Volám sa Percy Jackson. Som problémový? Hej, niečo také. Zlé známky, šikana. Je to normálne, no deje sa aj niečo, čo veľmi normálne nie je. Tak, tu si. Niečo si videl. Niečo, čo nikto iný nevidel. Tie príbehy, čo som ti rozprávala o gréckych bohoch a polokrvných, sú skutočné. Pani Jacksonová, nastala zmena. Vyvíja sa to oveľa rýchlejšie, ako sme čakali. Grover, prečo ti z nohaví strčia kopytá? No, dôležité je zachovať pokoj. Percy Jackson. Čakali sme na teba. Niekto ukradol majstrovský blesk. Musíš ho nájsť. Pamätaj, čo som ťa naučila. Teraz musíš byť odvážny.